Nedeľa po zoslaní Ducha Svätého je nedeľou Najsvätejšej Trojice a ako sa povie, máme rozumy ľudia, snažíme sa všetko rozumom uchopiť, nejak logicky si vysvetliť a keď tak zoberieme, všetko chápeme, všetko nám tak zapadajú tie kolieska do seba, že všetko nám dáva nejaký hlboký zmysel a vieme, odkiaľ to pochádza a povedzme, že kam to smeruje. Dobre vieme, že niektoré veci a niektoré životné situácie rozumom ako si nejde uchopiť. Sám život nás to učí, sám život nám to ukazuje. Ťažko sa prijíma človeku, ktorému je diagnostikovaná vážna choroba, ktorá zvyčajne nemá dobrý koniec, čo sa týka týchto pozemských vecí a pozemského života. Ťažko sa to prijíma, keď sa pýta, že prečo. Ťažko sa prijíma to človeku, veď možno zdravo a dobre žil a predsa len niekto, kto si humpluje život rôznymi vecami, žije dlhšie. Ťažko sa prijíma tým, ktorí tu ostávajú a niekto odchádza do večnosti, povedzme pri nejakej vážnej dopravnej nehode alebo infarkte a podobne. Ťažko sa to jednoducho prijíma, ťažko sa to vysvetľuje. Ťažko sa prijíma, keď žijeme, povedzme, v manželstve, človek ide do toho úprimne, aj sa snaží dobre žiť a ten druhý si nájde niečo alebo niekoho a zanecháva toho druhého. A tak sa človek pýta, že prečo, veď som urobil alebo urobila všetko preto, aby to v živote išlo. Učeníci, apoštoli boli tiež blízko Ježiša. Počúvali ho a chápali všetkému. No vieme, že tiež mnohým veciam nechápali. Keď hovoril hlavne o svojej smrti, zmrtvých staní a utrpení, ťažko im to bolo pochopiť. Nevedeli poriadne ani o čo ide. A nejak špeciálne im to Pán Ježiš vysvetľuje. Síce áno, povedal tam, že vy nechápaví a ťarbaví srdcom uveriť všetko to, čo vám povedali aj proroci, ale potom to nejak nerozvezuje. To, čo im hovorí, je čo? Hovorí im, že pošle im tešiteľa Ducha Svätého, ktorý im bude nápomocný. Keď im teda posiela tešiteľa Ducha Svätého, znamená, že ich životy boli zbavené všetkého zlého, že ich životy boli zbavené teda aj utrpenia a kríža? No to tiež veľmi dobre vieme, že neznamená to, že by nás kríž obchádzal. Ale znamená to hlavne to, že Boh nám zosiela tešiteľa Ducha Svätého, aby nám tiež dodal práve síly na to, aby keď ten kríž prichádza do nášho života, aby sme ho dokázali statočnejšie niesť. Dáva nám tešiteľa Ducha Svätého, aby nám ukazoval v tom živote pri rôznych životných situáciách, ako máme tiež tak zareagovať a akým smerom máme ísť. Čiže vidíme, že niektorým veciam v živote my ako keby nevieme si niektoré veci v živote vysvetliť, vieme ich prijať. A viera nie je len o nejakom dokazovaní a logickom vysvetľovaní, keď existujú dôkazy, čo sa týka existencie Boha. To už starí teda filozofii a teológovia XY rokov pred nami tieto dôkazy dávali. Ale to, čo je najdôležitejšie pri viere, je práve čo? Je práve srdce. Aby sme mali otvorené srdce práve na to, lebo viera nie je len nejak vedieť, ale hlavne je to o tom, že uveriť. A k tomu má byť takým hnacím motorom tá častokrát spomínaná láska, ale láska správne pochopená, nie len nejaký povrch a nejaká pozlátka. O tom hovorí tiež veľmi veľa príbehov, ale skúsim spomenúť možno niektoré, ktoré by nám priblížili práve, čo je to láska k Bohu, čo to je nechať sa inšpirovať práve Bohom a premeniať to do svojho života. A ako to v živote býva, tak je dobré, keď človek
keď sa chlapcovi zapáči dievčinka a povedzme potom aj naopak, keď dievčinke sa zapáči chlapec, to je v poriadku. A jednému chlapcovi sa zapáčilo jedno dievča. Ale ten chlapec neznášal knihy, neznášal jednoducho čítať knihy. Za celý život neprečítal žiadnu knihu, jednoducho ho to nebavilo, robil hocičo, len nie čítať knihy. Ale videl, že tá dievčinka chodí do knižnice a má teda rada, má záľubu v čítaní kníh. Tak povedal si, ako by som sa k nej nejakým spôsobom dostal, aby si ma všimla. Tak prišiel do tej knižnice a teda obšmietal sa okolo tých kníh, ale hlavne nie kvôli knihám, ale kvôli dievčinke. Tak zobral tú jednu knihu tam do ruky a ona si ho tak všimla a mu hovorí, že počuj, že táto knižka je dobrá, že čo na ňu povieš. On tak zahambený, tak hovorí, no jasné, je vynikajúca. Ale potom mu to nedalo, aby nebol nejaký taký klamár, že v podstate hovorí o niečom, o čom ani nevie, tak predsa len nie, že by túžil po čítaní obsahu tej knihy, ale kvôli tej dievčinke, tak začal tú knihu čítať. A takýmto spôsobom sa vlastne dostal k tomu, že si tie knihy obľúbil. V dnešnej dobe je ten človek učiteľ, je učiteľom a dokonca učí slovenský jazyk a literatúru a učí deti v podstate k tomu, aby si mali radi knihy, aby sa v podstate tomu venovali, že to má tiež nejaký zmysel. Takže vidíme, že je to o takej otvorenosti niekedy ísť aj do niečoho, do čoho chuť nemáme. Vidíme, že práve aj tá láska, taká chuť, taká otvorenosť k novým veciam nás otvára k tomu, aby sme mohli práve v istých veciach v živote pokročiť. Poznáme mnohé teda prípady v živote, kde toto práve hnalo mnohých ľudí. A ešte dôležitejšie ako predchádzajúci príbeh sú tiež životy, ktoré učia láske, keď človek dokáže veľmi veľa obetovať. Za vojny poznáte životný príbeh mnohých, ale poznáte životný príbeh Maximiliána Kolbeho, ktorý čo urobil? Obetoval svoj život. Keď vybrali tam chlapíka v tom koncentračnom tábore a vybrali ho, že ho idú teda popraviť, odstreliť, a Maximilián Kolbe vedel, že je otcom rodiny a že má doma aj ženu, tak sa ponúkol, teda, ak je to možné, že sa vymení s ním, že radšej obetuje on svoj život a nech sa zachráni tento človek, tento otec rodiny a manžel. Čo ho mohlo hnať? No predsa láska. Ďalej mnohé prípady, keď matkám odporúčili, ktoré boli, povedzme, v požehnanom stave, mali vážnu chorobu a museli podstúpiť ťažké liečby, aby išli v podstate, aby si dali zobrať dieťatko, aby podstúpili interrupciu. A oni do toho nešli, aby zachránili dieťa a naozaj dieťa aj prežilo. Ale v mnohých prípadoch vieme, že matka obetovala aj svoj život. Čo môže takú ženu viesť k tomu? No láska. Alebo životný príbeh istej ženy, ktorá hovorí, ako jeden profesor v istom meste, bolo to v Nemecku, vážený profesor, prednášal o ateizme, prednášal o tom, ako Boh neexistuje a dával tam najrôznejšie dôkazy. A viete, hlavne mladých, tam bola plná sála a mal tam prednášku veľmi dlhú a mnohí mladí tlieskali tomu, že teda dal tie dôkazy o tom, že Boh neexistuje. A prečo tlieskali, prečo sa tešili? Lebo ak Boh neexistuje, tak si pomaly môžeme robiť, čo chceme. Nemáme pomaly žiadnu zodpovednosť. Robíme si absolútne, čo chceme. Nemáme normy. A na konci vystúpila teda jedna staršia pani a hovorí, pán profesor, vďaka teda za prednášku. A vy ste hovorili o tom, ako neexistuje Boh. Tak ja vám poviem o tom, ako Boh existuje. Možno na jednom jedinom mojom životnom príbehu, úplne jednoduchom, ktorý napísal život. Keď som bola mladá, mala som 5 detí a manžela. Manžela mi zabilo, bola ťažká doba, ťažká situácia, nebolo čo doúzdať a tak ma napadali tiež rôzne situácie, ako to uniesiem. A nevedela som, ako ďalej. A tak som prosila Pána Boha, Pane Bože, neviem, prečo sa toto síce stalo, ale prosím ťa,
daj mi sílu k tomu, aby som toto dokázala uniesť, aby som dokázala dobre a čisto žiť a aby som dokázala vychovať tieto deti. A dneska tie deti tu sú, dneska tu som aj ja. Tieto deti budujú mnohé veci, prinášajú mnohé dobré veci aj pre spoločnosť v rôznych oblastiach. A Boh bol ten, ktorý mi práve pomohol, aby som vstála. Keby nebolo Boha, nebola by som to zvládla. No a profesor prišiel k nej a hovorí, no tetuška, ale veď aj my vám starým tú vieru neberieme. My vám starým tú vieru neberieme. Tuto mladí, pozrite sa, ako dychtia potom. Vy si nechajte svoju vieru, keď ste už stará. A ona mu hovorí, pán profesor, keď sa toto stalo, som bola mladá. Nemala som ani 25 rokov. A toto sa stalo a Boh skrze vieru mi pomohol, aby som toto ustála. Tak pán profesor naozaj ostal mlčať a pani mu dáva otázku a vy mi povedzte, čo vám pomohla vaša neviera, toto, čo hovoríte vy, že Boh neexistuje. A profesor ďalej mlčal. Takže skutočne, bratia a sestry, musíme vedieť, že komu sme uverili. Nie vedieť v tom slova zmysle nejakom intelektuálnom, ale vedieť, prečo sme sa rozhodli Bohu uveriť a to rozhodnutie, ktoré v živote príjmame vo svojom živote aj žiť. Viera je síce ako dar zadarmo dávaná, ale celkom zadarmo to nie je, že by, ak sme raz boli pokrstení, že by nás to nič nestálo a už sa o nič viacej nemusíme zaujímať. Je s tým spojená aj zodpovednosť, aby sme niektoré veci vo svojom živote zachovávali a aby sme voči tým situáciám a ťažkostiam, od ktorých nie sme uchránení, aby sme im dokázali čeliť, aby sme ich s Božou pomocou dokázali aj niesť. Pochopme práve to, že Boh je s nami, že Boh sa nám dáva skrze Najsvätejšiu Trojicu, ktorú nemôžeme my nejak logicky v úplnej tej majestátnosti uchopiť. Tiež ďalším takým pekným príkladom, ako sa jedna učiteľka pýtala detí na náboženstve, katechétka, a pýta sa ich, že no tak deti, skúste mi vysvetliť, ako to je možné, že samotný stvoriteľ, Boh Otec, je Boh, Syn, Ježiš Kristus, je Boh a Duch Svätý, tretia osoba, je takisto Boh. Vysvetlite mi to. A dievčatko sa prihlási a s takou jednoduchosťou, viete, dieťatka povie, to je jednoduché, však Boh je priezvisko. Aj my v rodine máme každý iné meno a máme spoločné priezvisko. Takže naozaj príjmajme Najsvätejšiu Trojicu v takej celistvosti. Težme sa z toho, že Boh nám dáva Boha Otca, ktorý toto všetko stvoril, Syna, ktorý nás vykupuje z moci hriechu a máme nádej skrze Neho aj na večný život. A Ducha Svätého, ktorý nás dokáže tak usmerňovať v rôznych životných situáciách a keď máme čisté srdce, tak dokáže byť takou inšpiráciou pre nás, ako máme vo svojom živote konať. Máme prvé sväté príjmanie, dnešný deň na tých ďalších svätých omšiach a tie detičky príjmu teda Pána Ježiša v Eucharistii do svojho srdca. Keby sme boli nejakých viac ako 100 rokov, viac ako 110 rokov dozadu, tak by tie deti ešte nešli na prvé sväté príjmanie, lebo vtedy sa chodilo na prvé sväté príjmanie až od 13 rokov, pred viac ako 100 rokmi a zmenilo sa to až od jednej situácie, kde bol raz jeden horlivý kňaz, ktorý tak naozaj s deťmi spolupracoval, modlil sa častokrát aj pred Eucharistiou, viedol tie detičky, učil sa s nimi a videl tam jedno dieťa, ktoré malo veľkú túžbu, hoci bolo ešte mladé, prijímať Pána Ježiša v Eucharistii. A tak išli aj za biskupom a biskup sa potom pýta toho dieťaťa, že prečo chce prijať. A to dieťatko dievčatko veľmi pekne vysvetľovalo a hovorí, že v Eucharistii vedelo rozoznať, že je tam samotný Kristus. Vedelo rozoznať práve chlieb od toho, keď je chlieb a hostia práve premenená, keď je tam už samotný Kristus. A tak od tej doby práve bolo umožnené, aby deti mohli vstupovať k svätému príjmaniu aj v skoršom veku. Vieme, že na prvých svätých príjmaniach sa
tiež dostávajú rôzne darčeky. A keby som sa vás opýtal, že aký darček ste možno dostali, možno niektorí viete, možno niektorí nie, a možno aj tí, čo viete, tak už ten darček dávno je nefunkčný alebo niekde stratený a podobne. Ale to, čo nám ostáva, tak je práve ten dar Eucharistie. A je potrebné, aby sme my dospelí, ktorí tu sme, vedeli byť tiež takým dobrým príkladom pre tie deti. Aby sme vedeli byť dobrým príkladom. Ak my netrafíme do kostola, ak by sme my nenašli cestu do kostolíka, ak by sme sa my nemodlili doma, tak darmo budeme filozofovať a hovoriť o Bohu, o Eucharistii. Ak sami nebudeme pristupovať k sviatostiam, ak ich tomu nebudeme viesť, tak je to darmo. To, čo je najväčším takým dôkazom toho, že to myslíme vážne, tak je nie ani to, že budeme len o tom hovoriť, i keď aj to je dôležité, ale hlavne to, že to budeme my vo svojom živote žiť. Amen.